Čaute, dneska ste na mojom kanáli. Dneska budeme zarábať tieto tikety. Aby sme kúpili také veci a tak veci už ste mi napísali do komentárov. Chcete tento dom. Takže, čo musím spraviť? Kúpiť. Ale tie tikety sa nedá za Robuxy kúpiť, musíme hrať. Takže budeme sa na tom tak voziť, čím rýchlejšie. Tak to pozerajte. Ale nie je to dosť vysoké. Od Brookhavena to je prvýkrát akože, lebo nikdy také asi nebolo v hre. Nie, tuším, ja som v Robloxe mám už od 2022 hram. Ale Brookhaven tedy som nehral, takže od minulého roka som začal. Aj kanál môj rok má môj kanálík. Takže tak. Nie, môj kanál není akože tak, nemá tak veľa videí, lebo iba rok má. Iba od roka som začal točiť. Wow, tu jak pekne vyzerá takto okolo proškov. Napíšte mi do komentárov, dajte napríklad 5000 lajky a natočím video o Minecraft, ale v Minecraft na PlayStation. Na Playku mám Minecraft, môžem na Playku si zahrať Minecraft. Ak by ste chceli vedieť, sa ma takto pýtal, či to je fake, či reál, to je reál. Že mohol by som natočiť, ako musím vyžiť na jednom bloke. To by bola sranda. Takže možno natočím, nech neberete toľko lajkov. Ja tam sa dajú tie dievčatá. Ja vám dám. Dievčatka. Ja vám dám, ukáž. Saturnito. Tralala. Akariki bakara. Tum sahur. Tum sahur. Ballerina cappuccina. Tum sahur. No dievčatá sú strašne teraz tiež na akú stranu. Nechcú. Aj stihli. No, ja už nechcem zarábať. Skúšame basketbal, či dokážeme to. Ideme 3, 4. Dobre. Možno sa už to začne hýbať, lebo to podnubecky. Reálne to nubak dokáže tak lepšie sa hýbe. Mám 30, mám aspoň 40. By som sa nehambil seba. Mám. Už nechcem. To chcem. Čo chcem? Taký smajlík jej dám. To nie? Čo si ona dovoluje nabrať?
ujednať na 7 na jej miesto. Saturnito. What? Tu máš bosorka. Bosorka raz plače. Eunito, Saturnito. Eunito, Saturnito. Super. 50. Mám ja proste 50. Mám 50. 50. Takže tak. Hello, tak vám spravím. Skúšam dopovádzať. Čo Andreje, povedzte. Saturnito. No čo, pani bosorka, ako sa máte? Svetaja bosorka. And my friends. Profím. Počkáme pokým, akože potom ideme sa blokujeme, ale chcem vidieť, čo bude robiť. Je to zaujímavé. Dáme, môžu niečo, čo chceš čakať, nie? Povedzte. Jasne, môžeme. Pôjdeme preč, že bude sa tak môcť. Pojem na ten kolotoč. Veď co, streda. Povedzte. Napíšte do komentáru, koľko by ste dali bodov na celú ako vyzerá. Ja by som jej dal 2. Jo, ja nechcem ísť s ňou bosorkou. Prečo? Ja nechcem ísť s tebou, kamoš. Thank you. Prosím, raz, dva. Prosím. Yes. Bosorka so mnou nejde. Super. Taký som šťastný, že so mnou nejde. To nie naozaj. To povedzte, ste hladí, nie? A ja som rád. Na to pustím tikety. Ona asi myslím. A ja tam čakám, nie. Nechápe, že si ju nechcem, ona nechápe, že ja ju nechcem mať kamoškou. Máš čo si... A nechám čo už. Ona čo reve? Ona reve, jaj, chudierátko, tak ja vám povedať, či ako... Saturnito. Prosím, raz, dva, rýchle. Letím. Myslíš, že ona také auto nemám?
bosorka, čo si myslíš, že také auto nemám? No, také mám. Jasne, že tu mám. No. Musím si ho dať pre pani Bosoru. Bosore. To je bosorák? Či ako funguje? Netuším. Tak nemá dom. Kde môže tá bosorka mať dom? Netuším. Ideme ku nej. Jak počujete tam vonku v Maďarsku, tak hučí auto, takže prepáčte. A sa teraz deje tá bosorka. Ale to som troška aj chorý. Tak aj chorý som musím točiť pre vás videjko, vidíte. No ešte hra tá bosorka. No a kde je tá bosorka? To vedie išlo. No a nepovedzte, nemohla ísť bosorka domov revať. Nie? To robia bosorky. Bosorečky. Bosorečky. Mačeričky. Bosorečky. Matečičky. Bočkedičky. Tak sa to volá kanál. A čo myslíte, tá Čiernoška, či kto to je? Ona má svoj youtuberový kanál. Podľa mňa nie. Na čo je taký kanál, nie? Na čo? Ona je celá v reálnom živote možno aj Nahodol som na častovaču, prepáčte. Mám 50. Ešte jedno kolečko. Budem mať 700 a 800 a kúpim ten dom, čo ste chceli. Ja by som ho nekúpovala. Napíšem svoje meno tu. Jan. Mangiare cuoce forse savore Dvakrát sa tak pomozíme. Máme to. Ak sa bude chcieť tak dlho chodiť, to môžeme ísť basketbal zahrať si. Ak máme misiu za 14 minút sme to dali, vidíte? Keď sme pekní, rýchli. Tak kto tam stojí, bosorka? Neviem, tá si bosorka. Si myslím. Batapin, trala, trala, batapin, tralala, batapin, tralala, batapin, Neviem, či to presne bude stačiť, malo by. Tak dáme 30.
Ešte jeden gól. Ešte môžeme dať aj 40, tu máme ešte dosť. Dali sme už aj 50 možno. Stačí? Hej. Dom. Otvorený. Otvorili to konečne. Ideme nájsť tú posorku. Posorečku. Jojo. Čemorka. Ideme nájsť dom bosorky. Nemôže žiť. Nikto to. Nie. Premium nikto nemá. Bosorka tu je býva. Nový domček mám. Autičko si dám. Prišli sme pekne. Zaparkujeme. Otvoríme. Ideme hore. Kuseme ale pekný dom na strome. Pekný sa mi páči. A to nám nechajú tie veci, čo sme vyhrali. Či to nám nenechajú? Čo si myslíte? Mohli by nám to nechať, lebo my sme za to museli hrať. Mladá pani. Kde je? Nevidím. Bosorečka. Kde si bosorečka? Chcela by vykradnúť dom asi. To neviem ani, v tom dome si ani sejfne neviem povedať. Ja sem na kamery sa pozerať. Ja som videl dačo, že on malička tu sa je. Môžeme ho kiknúť. Saturnito. Kde si? Tu máš. Som tak vedel, že si tu. Vidíte, ja som to mohol som čakať. Nie? Povedz. Napíšte do komentárov, či ste to čakali, či nie. Ja ja som videl, že ona chce ísť do môjho domu. To bolo pekne. Krásne vidno. A prezident našej krajiny, bolo to vidno. To kto je? Čakaj, mám priateľov, počkaj. A tento náš Ivana už nehrá. To bosorka, čo som vyvolal. Super. To nie je môj problém. Chcem dačo napísať, počkajte. Napíšem dačo, že nikto nechodí tu mest. Každý musí mať bohaté auto, tak napíšem. Idem to napísať. Takto, hore. Môžem. Thank you. Každý Autostar Park. Bravo Stars. Je. No a here.
najlepší. Ako Brawl Stars je najlepší. Dobre. A teraz porozprávame sa troška, tak 10 minút budeme sa správať o Brawl Stars. No Brawl Stars o pár dní vyjde Angel proti Demon. Teraz nehrám ho ani. Vošiel som včera do ňoho, každý deň do ňoho nehrám, iba sa pozriem. Už tam nič nové, na čo nedali a vyjdem. Nehrám ho vôbec. Nie. Chápem, že vy ho chcete na kanál, ale ani vás to nebude zaujímať, lebo nič tam není tá droga, Star Park, není tá hlúpočísť, tak by stará takisto bola dobrá. Všetko po hlúpostiach, to už teraz v Brawl Stars je ako Squad Buster, to tá roka pár a Sonicy mali dať do Brawl Stars, ale uhadíte, kde dali do Squad Buster. Takže ako vždy, Supercell máte takú veľkú hanbu, že vám spravím hanbu takú, môžete sa hanbiť, že všetko robíte ľuďom iba zle. Že Brawl Pass, kedy ste dostali zadarmo, nikdy. Iba kúpiť to treba, ak by to radšej za gamy bolo. Brawl Pass som si vždy kupoval, teraz Brawl Stars nezaujíma, nekupujem. Bytočne míňať peniaze na takú hlúposť, to sa neoplatí. Ak bude ten Angel proti Demonov, ak sa mi to zapáči, bude ma to baviť, hrám. Jak nie, to nie. Ako vždy. Takže, čo mám na to povedať? Čo mám ich pochváliť? Si ani chválu nezaslúžia. Vydať, čo dobre spravili. Angel proti Demonov, veď oni to vracajú po roku, oni všetko musia vrátiť. Ak by vrátili navždy megaboxy, toto. Dobre, tedy by som hral. Na megaboxy to nevrátia. Trošku. Viačej sa dropy zamenili napríklad na dačo, na hviezdy také. Alebo na megaboxy. Megaboxy oveľa sú kvalitnejšie. Takže sme porozprávali sa. Asi končím. Čaute, vidíme sa na budúcom videu a napíšte do komentárov, či vás baví Brawl Stars, či ho hráte, či nie, ako ja. Čaute.